Takže zdravím vás, priatelia. Vítam vás opäť pri ďalšom projekte, ktorý sa volá Sunflower GN. Jedná sa o štandardnú klikačku, na akú ste boli v minulosti zvyknutí. Je pravda, že ja osobne som už tiež dávno klikačky nerobil, lebo nikdy to dlhšie nevydržalo. Ale tento Sunflower, čiže tzv. Slunečnica, vyzerá, že by mohla dlhšie vydržať. Takže projekt mám od 22.7., čiže mám ho už 5 dní. A uvidíme, ako to pôjde. No a ukážem vám teda aspoň registráciu, ukážem vám, ako to funguje a tak ďalej. Takže kliknete si na môj link. Tu vám vyhodí kód pozvánky. Čo sa tu si prepnite hneď na češtinu. Tu máte češtinu, takže to je perfektná možnosť. Telefónne čísla, keď sa registrujú, takže tie vám ukážem. Sú to Veľká Británia, Nemecko, Francúzsko, Taliansko, Turecko, Španielsko, Poľsko, Holandsko, Česká republika, takže Češi to majú bez problémov, aj Maďari to majú bez problémov. Ešte Belgicko, Rusko, Portugalsko, toto je tuším Rakúsko a Brazília. Čo sa týka Slovenska, naša predvoľba tam nie je a keď tam nie je, tak to nevadí, stačí keď mi napíšete do správy, ja napíšem manažerke a ona vás tam zaregistruje, čiže pošlete svoje telefónne číslo, ktoré bude mať túto predvoľbu. Vy mi ho dáte samozrejme s predvoľbou 421, ja ho pošlem a ono ho zaregistruje a budete sa prihlasovať s touto predvoľbou. Takže pokiaľ máte českú predvoľbu, tak registrácia je nasledovná. Tu si vyberete českú predvoľbu. No momento, neviem, čo to teraz nejde odrazu. Takže takto. Takže chytíte si predvoľbu. Sekundičku, neviem. No, už to ide, dobre, už to ide. Takto, treba na to klikať, tu si nájdete českú predvoľbu, dáte, že potvrdiť. Vyplníte si svoje telefónne číslo, heslo, kód pozvánky zostáva môj a kliknete na získať SMS kód. Na vaše číslo príde SMS-ka, sa mu zadáte a dáte odeslať. Takže čo sa týka prihlásenia, potom sa normálne prihlásite, dáte odeslať. A čo tu treba robiť, to vám hneď vysvetlím. Toto sú oznámenia klasické systému. Prvá vec, ktorá je veľmi fantastická pri free konte je, že keď sa každý deň prihlásite, za každý deň dostanete 10 € a po 7 dňoch vám pripíšu na účet 70 €, ale pripíšu vám až po 7 dní. Keď si klikneme na užívať, čo vidíte, tu má na tomto free konte mám 30 €. Toto je ináč kamarátové konto, aby ste vedeli, aby som vám to na ňom ukázal, že ako fungujete zdarma, na mojom konte vám potom ukážem, ja ho mám už zaplatené. Takže položky si prejdeme, táto hala, toto je to prihlasovanie každodenné, potom je tu článok. Článok pre vás je podstatný tento šténáž pro stážisti, kde získate 50 € za každý článok. Toto je free, čiže zadarmo a keď by ste si náhodou predplatili, tak vždy klikáte na to, čo máte zaplatené. Ja mám zaplatené začínajúci šténáž. Potom idete román, tu si môžete prečítať nejaké knihy, napríklad táto je zdarma, lebo tento projekt je hlavne o knihách. No, tu máte cheat, takže čo sa týka vlastne tých levelov, takže tuto máte množstvo vlastne čítania, takže za deň free môžete prečítať 7 článkov, za každý dostanete 50 €, bolo to 5 článkov, vidím, že to zvýšili na 7, takže paradička.
A to je vaša súčasná úroveň. Pokiaľ by ste chceli zvýšiť svoju úroveň, tuto vidíte, že prvý level stojí 438,50 dolárov USDT. Kliknete si na užívateľ, tu dáte, že nabíjení, pokiaľ si chcete dobiť kredit, dáte skopírovať túto adresu alebo zoskenujte QR kód a pošlete tam tých 438,50, pošlite pre istotu 439. Tie sa vám pripíšu sa vám sem tie peniaze do tohto zostatku, sem sa vám pripíšu a potom proste len prejdete sem na Čída. Ešte jednu vec som zabudol si zapnúť, takúto pomôcku, ale to nevadí. Sem si prejdete na Čída a proste dáte len potvrdiť upgrade a on vám tie peniaze proste strhne a odtiaľ to sa vám prepíšu potom sem do tohto rozpätí. To znamená, že už máte zaplatený ten level. Takže teraz vám ukážem články. Takže je to veľmi jednoduché. Hneď od vrchu začínate, nemusíte si vyberať a rozmýšľať, preberať normálne. Kliknete na toto. S týmto idete celkom dole. Počkáte 24 sekúnd. Respektíve 29 sekúnd dokopy, aby som bol presný. Mali sme tam 30 dolárov nahratých, tak vám aj ukážem, že to zapisuje do balance, aby ste to videli. Takže sekundičku, len to prejde. Vyhodí vám takúto hlášku, že gratulujeme k obdržení odmeny, euro 50 dáte přijmout. Samozrejme musíte mať toto okno otvorené, aby vám to prečítalo a dalo odmenu. A hneď si aj skontrolujeme, či to pripočítalo. Vidíte, mal som tam 30, teraz je tam 31,50, takže to pripočítalo bez problémov. Takže ja idem ešte 8 krát to urobiť, lebo až keď to odklikáte, až potom si môžete vlastne odkliknúť túto odmenu. Takže idem to odklikať a za chvíľu som späť. No, takže už som späť. Keď dokončíte úlohy, tak to, že vás nepustí ďalej, zistíte veľmi rýchlo. Vyhodí vám takúto hlášku. Že chcete-li získať více výhod, upgradeujte svoju úroveň. Takže dáte potvrdiť, takže už to máme odklikané. Potom idete na tú halu a sem kliknete na ihneď sa prihláste. Pardon. Ale najprv články musíte odklikať, ináč vám toto nepôjde. Takže vidíte, už to nie je na 40, už je to na 50. Tuto vám ešte ukážem. Takže odmenu už máte urobenú, každodennú, ešte 2 a pripíše vám 70 eur. Ešte tuto vám ukážem, vidíte, na začiatku tu bolo 30 eur, aj bolo tie drobné, teraz je tu 40, takže perfektne to ide. Aby som nezabudol, tu máte pozvať přátele, čiže tu nájdete svoj referál link, dáte ho kopírovať kód pozvánky. A ešte si treba nastaviť USDT adresu na výplaty. To je tu. Odporúčam si dať USDT TRC20. Sem si ju zadáte a dáte odeslať. On si od vás vypýta ešte nastavenie hesla na výplaty, takže to si nastavíte a dáte odeslať. Ešte jedna vec. Nabíjený je na nabíjanie kreditu a stažený je výplata. Čiže keď si budete posielať výplatu, dáte si stažený. Aby ste, áno, to je logické. Nevadí, to vám ukážem na mojom konte. Takže toto by bol skrátka takýto návod. Dúfam, že som na nič nezabudol, ale nemal by som zabudnúť. Takže z tohto kamarátového konta sa odhlásim. A ešte, aby som nezabudol, pokiaľ nebudete mať slovenskú predvoľbu,
tak kľudne napíšte tej manažérke aj vy, tu je jej Telegram alebo jej WhatsApp, ja tieto linky nové dám aj pod video. Ešte, aby som nezabudol, tých 70 eur, čo dostanete za ten týždeň, tak pozor, platí to iba keď klikáte zdarma, to znamená, keď si upgradeuješ na level číslo 1, už nemáš nárok na ten bonus, dobre? Takže to treba vedieť. Jazyky projektu, čeština a ostatné jazyky a tak ďalej. Takže ideme teraz na moje konto. No, moje konto tu vidíte, ako som vám hovoril, tu máte 410 eur, je rozpätí. Sekundičku. Doplňal som to, aby ste videli aj dátum 26.7., čiže včera. Ako som vám hovoril, že doplňate sem a on vám to potom dá sem, keď si dáte upgrade. Čo sa týka stažení, to vám ukážem teda na mojom konte. Tu radšej čiastku výberu, heslo operácie, ktoré si predtým nastavíte. A výplata je iba jedenkrát za mesiac. Tak si treba rozmyslieť, kedy si tú výplatu budete posielať. Ja osobne to nové spravím tak, že vymyslím si za celý august si vyplatím výplatu hneď 1. septembra, hotovo. A minimálna suma na výplatu je 200 eur až 100 000. Takže raz za mesiac si to treba rozmyslieť, dobre? Výplata sa posiela od pondelka do piatku, čiže medzi 9 a 17 hodinou a doba výberu je 24 hodín až 96 hodín. Aby ste boli v obraze, 96 hodín sú 4 dni. Ale väčšinou maximálne do 24 hodín to príde. Takže moje konto teda vidíte. Moja súčasná úroveň, túto to vidíte, mám 9 článkov za deň, lebo som si upgradeoval. Takže to by bolo z mojej strany všetko. Tuto vidíte, že mne to odmeny automaticky zmizli tých 70 eur, lebo to majú nárok na to iba tí, čo majú zdarma. A poslednú vec, ktorú vám ešte vysvetlím, máte tu tzv. Dividendy nových autorských práv. Tie si môžete kúpiť, ale pozor, musíte mať zaplatený VIP 1 za 410 eur, ako ja. To je tých $438. Pokiaľ nemáte zaplatený, nedovolí vám kúpiť dividendy. Tie dividendy, keď si teraz otvorím, aby ste vedeli, o čom to je. Dividendy sú o tom, že si tu dobijete kredit štandardným spôsobom, ako som vám ukazoval, za 200 eur, to je 213,90 a keď si ho kúpite, tak celková čiastka dividend je 300 eur. Základná čiastka každej dividendy je 100 eur. To znamená, po prvých 5 dňoch, každý dividendový cyklus je 5 dní. Po prvých 5 dňoch dostanete prvých 100 eur, po ďalších 5 dňoch dostanete ďalších 100 eur, čiže to je už po 10 dňoch. A po 15 dňoch dostanete ďalších 100 eur, to bude 300 eur, lebo to je celková čiastka dividend. 300 eur a po tých 15 dňoch k tomu dostanete ešte naspäť svoj vklad 200 eur. Takže váš čistý zisk po 15 dňoch bude 300 eur pri vklade 200 eur. Čiže dokopy vám tam nabehne 500 eur. Treba len sledovať akcie, táto konkrétne končí dnes 27.7. Takže na tie dividendy bývajú akcie, takže treba to sledovať, že dokedy tá akcia platí. Dám vám pod video samozrejme aj link našej Telegram skupiny, ktorú vytvorila manažérka, je to pre Slovensku a Českú republiku. Pokiaľ by ste odporúčali kamarátov zo zahraničia, tak treba tej manažérke napísať a ona vás dá, ja neviem, do skupiny, ktorá je, ja neviem, pre Turkov, pre Španielov, pre Maďarov a podobne. Dobre? Takže ja tu mám zatiaľ 68,18, takže ešte takúto vec vám vysvetlím. Toto, čo tu znamená, vždy za každého referála dostanete 20 eur. Preto tu dokopy mám, že 440 eur. Tých referálov mám koľko?
440 deleno 20, 22 referálov. Tieto peniaze sa vám rozmrazia vtedy, to znamená, že prejdú sem, vtedy, keď tí užívateľia si zaplatia aspoň ten level 1 ako ja za tých 410 eur, čiže 438,50 USDT. Až vtedy sa vám peniaze rozmrazia a za to referála vám prejdú tie peniaze sem. Skôr vám neprejdú. Je to kvôli tomu, že proste Turci špekulovali a vytvárali si virtuálne telefónne čísla a predtým to nebolo zmraziť, ale vám to chodilo automaticky do zostatku a oni tak zarábali a špekulovali. Takže preto je to takto spravené. Takže to je z mojej strany všetko. Prajem vám krásne zárobky a pekný zvyšok dňa. Majte sa.